Co to leže? To je zatopené, ne? Když se musíš ponoriť pod tú vodu do mňa? Áno, Vidíš. Čo, Peťo, ideš donútra? Ale čo toľko nedá sa tam tady ísť? Je to zatopené, chápeš? To je tej strany. To je z druhej strany, čo tu bolo. Tam je zabezno, víš? Čo? Hej, tam je bodka pri tom strome. Hej. Je, teraz takto prebol. Bolo tam niečo? No. Čo tam jasne, tam je psichu to aj veľmi. Čiže nás aj tá piráta. No, to je to. Fú, to bude ozvená kokot. No, to nevadí. Tam je uvidíte, aj sa. Tak tam hodne čo, ne? Na to potkané. No. Ne, ty to zapaluješ? No, čo tam pôjde? To je kokot! Fú, to bude... To bude ťažké. Nebolo tým mesto, to bolo silné. Videl si to? Však to už urobila. Nič. Proslovená, podskávka. Víš, ty čo sa kerieš, ty toto? To iba urobil, že... Tu ďalší. Tento jednu. To môžeme ísť odtiaľto do piče. Jaká jeba, ty kráty. A veľmi ďaleko to musí ísť. Brat, ich vnútri to muselo tak typovať, že... Nič bez toho.